neotvorí a daruje to ďalej. Čo? Takých je viacej vecí. No. A zober si, že keď vždycky skoro dostaneš Rafaela po záruke, že koľko ľudí už sa tu nevystriedalo napríklad. Že ho mať aj 10 ľudí proti. Takže keď si mi dal Rafael, to bolo od niekoho? Čo? Ja som ti dal Rafaela? Áno. No ja som teraz prvýkrát dostal Rafaela. Klamár jeden. No veď vieme, Čo? Čo vieš? jak sa to robí. Ačko flash. Áno, dobré. Tak budem si pamätať na budúce, keď dostanem Rafael. Dobre, dobre. Kúpim si to FIFA. Tých mám asi 17 už od niekoho. Aj Ačko. to FIFA každý dáva. Reálne u nás doma proste každý jeden dostane to FIFA a ďalej. Počkaj, Ale ne po záruke. Vy ste normálni?